Čau lidi, měli byste mě slyšet, budeme doufat, že jo. A se nám budeme vidět, že si budeme pouštět Minecraft Spirita, no tak jsou. Asi dělal reklamu. No a dneska Yo. Yeah. 1984. V Bratislave prišiel na svet malý Mike Spirit. Ďalšia hviezda horí, nový život plný sily. Od malička stále veľmi aktívny a živý. Neposedný malý špunt, čo chce všetko vedieť. Není z tých, čo plazia sa, on vie, že môže leteť. Mladý Bruce Lee v karate bol prvá trieda. Zabalil to skôr, ak začala mu 7. trieda. Mladý rád to strieda, potom chcel góly strieľať. Chcel byť fešák, futbalista, chcel tie baby striedať. A prešlo ho to časom, stratil záujem o futbal. Zlákala ho ulica, učarovala mu hudba. Jak mladý Budha našiel smer a vedel, treba ísť. A dávať pozor, lebo není ťažké z cesty zísť. A zachovať si pokoru, lebo dá sa môže zísť. Forest Gump, není kopec, čo sa nedá výsť. Čo príde, musí prísť. Som aký som, nedá sa s tým nič spraviť. Raz už taký som a môžete ma za to aj zabiť. Žijem deň za dňom a chcem sa predovšetkým baviť. Taký som, áno, takýto ja som. A nejsom ako on, bratu, nejsom ako každý. Niečo som tu našiel a už je to moje navždy. S úsmevom na tvári tancujem si v daždi. Taký som, áno, takýto ja som. A lepšie mu nebolo nikdy. Skončil vysokú a jeho tretie meno je biznis. No chce iba robiť muziku, čo sa ozýva zo sídlisk. Tie peniaze sú druhoradé, on chce byť vnútri čistý. Sám sebou je si istý a nepočúva tie dristy. Je v kľude, smeje sa, lebo smiech je mu odjak živa blízky. Svetelné roky popredu a to ešte nezapol trysky. Prijal to riziko a chce len zaslúžené zisky a pohár dobrej whisky. A bere si, čo mu patrí. Chválne aj nechválne známy od Prahy až za Tatry. 3 písmena TOP, taký je jeho status. A v plné komentáre, bratu, zedol si mu falus. Kľudne strčím zadus. Mike je živca legenda, niečo jak hrdina ľudu. A pravda je tá agenda, takže sa neboj súdu. V zemi zakorenený, pevne jak veľký strom, ktorý chce vyrásť až po nebo, taký to je on. Som aký som, nedá sa s tým spraviť. Raz už taký som a môžete ma za to aj zabiť. Žijem deň za dňom a chcem sa predovšetkým baviť. Taký som, áno, takýto ja som. A nejsom ako on, bratu, nejsom ako ale kdybyste se to chtěl hrát, tak byste mu zapravo vykrát do druhé mači, abyste si hráli se mnou server. Já mám hamačku. No a uděláme Instagram server, no a musíte Skype. Pozná v džungli miesta, aké si ty nevidela. Zažil veci, aké ty nevieš ani predstaviť si. Vie veci, na ktoré ty nevieš ani, že sveta vysí. Robí to, jak najlepšie to vie. Stále verí vízii, že sa blíži nový sveta. Mladý rebel je na misii a za chvíľu bude mať 30. Skôr či neskôr aj tak bude musieť niekde pristať. Nájde dobrú ženu, urobí je pekné deti. Postaví sám veľký dom a budú šťastní všetci. Samé dobré veci a bude veľa písať, veľa čítať, hodiny na západ slnka zízať. Dobre spať a ráno vysmiatý aj výkot stíhať. Užívať a sláviť život, naučiť sa vnímať a to, čo príde, príjmať. Som aký som, nedá sa s tým nič spraviť. Raz už taký som a môžete ma za to aj zabiť. Žijem deň za dňom a chcem sa predovšetkým baviť. Taký som, áno, takýto ja som. A nejsom ako on, bratu, nejsom ako každý. Niečo som tu našiel a už je to moje navždy. S úsmevom na tvári tancujem si v daždi. Taký som, áno, takýto ja som. Takýto ja som, takýto ja som. Takýto ja som, takýto ja som. To bude až v jiném to možná pochopil, možná ne. No, tak první dílu to asi znamená. Já si myslím, že na otázky. Keď si v tomto so mnou, poď počítaj so mnou. Ale počítaj so mnou. na mači. Keď si v tomto so mnou, potom počítaj so mnou, poď počítaj so mnou. Ten je v mojej ruke, 2 gramov
mikrofóny, za nimi DJ, sme v phone klube. 3-4, teraz ruky na tie hlavy zdvihnúť. A keď sa krátne v banke, dajte nám 5 minút. 1-6, legenda, 7 trpaslíkov. Ty keď si toreador, my sme celé stádo bíkov. Malý nepomer, zašlapeme ťa pod zem. Našu silu najlepšie definuje ležatých 8-9 hodín ráno. Rolujem si jointa, slnko vyšlo na oblohu. To je celá pointa, som hráč. Dresce Argentíny číslo 10, 11 rokov. Píšem pravdu, nechystám sa prestať. 2012 je môj rok a potom každý ďalší tiež. A ty to veľmi dobre vieš. No, pro tento díl by to mohlo znamenat zatím všechno. Jinak děkuji za to lajky hodně. Já vím, no a takový blostičky. Jak jste se ptali přes ten torrent, už mám 2 stáhlé hry. No to jste se asi neptali, ale kdybyste to chtěli vědět, tak vám to můžu ukázat. Musíte u torrent. Já si říkám úkol. Opravdu chcete vymazat tento označení torrent. Ok. Aby to nikdo nepoznal, že se mi to stahovalo. Stahované z torrenty 1. No, takže já se s vámi loučím. Takže zatím čau lidi. Nebo jakože čau lidi, jakože zdar. Takže bye bye.